Jaký byl teda návrh? Tak bolo by to určite lepšie, keby vyhráme samozrejme, ale tak z mojej strany je to také trošku ťažšie, keďže som mesiac nebol na ľade a iba posledný týždeň som trénoval a tým pádom tá kondícia tam ešte není a prvá tretina nebola akože moc ľahká akože z mojej strany kondične a potom už som sa do toho trochu dostal a bolo to dobré, ale ako vravím, tá je momentálne asi škoda, že takéto akože zápasy nevyhrávame a nezbierame body, takže možno nás to bude mrzeť neskôr, ale tak musíme nejako to zomknúť a ešte nejako vyhrávať tieto zápasy. Co ten tým musí zlepšit? Protože třeba dokážete porazit silné papírově celky a potom s těmi vyrovnanými se to vždycky přetočí ve prospěch soupeřů. Neviem, ako je možné, že porážame Třinec, Pardubice a tieto Brno a podobné a potom prehrávame s takýmito slabšími týmami, respektíve papierov slabšími týmami a či je to motiváciou, alebo či je to niečím iným, akože nie som si až tak úplne istý, ale musíme nejako na to asi prísť a tým pádom ťažko sa to asi hodnotí, keďže teraz už sú tie zápasy dôležité, už sa mi zažíva 20 zápasov do konca základnej časti a tým pádom tie zápasy budú už iba ťažšie a každý sa chce bude dosať do toho play-off, respektíve do tej top 4 alebo do tej, kľudne aj do tej top 6, keď je tá výhoda domáceho prostredia a musíme na to prísť, no, tak by som povedal. Může to být třeba i v hlavě, protože jak jste zmiňoval, jako blíží se teda konec základní části, je to našlapané tá tabulka? Tak určite áno, hlavne po tejto reprezentačnej prestávke sme nehrali 10 dní a je to vždycky trošku ťažšie sa dostať do toho tempa a keď sa nehrá trošku dlhšie, tak sa do toho treba viacej dostať a viac sa vlastne zomknúť a celý tým proste musí viacej makať a ja si myslím, že najväčší problém je náš dávať asi góly v takýchto zápasoch, keďže tie presilovky nám dneska nešli, mali sme dve a mohli sme ich asi využiť a bol by to úplne iný zápas a oni dali respektíve na 2-1 gól taký, že hneď asi dve striedania po tom našom a to musíme asi lepšie zvládnuť, keďže to momentum by malo byť na našej strane a potom sa to iba trochu prehúpne na tú ich stranu a tá tretia tretina sa už niekedy aj ťažko dobieha a potom už tá hra bez brankára je taký vabank, že buď alebo no. Jak jste se vůbec dneska na tom ledě cítil? Díval jsem se 20 minut, tam bylo vlastně pak přesilovky, ta druhá přesilovka. Tak prvá tretina bola trošku horšia, keďže po tretine sa mi trochu hlava točila a nebudem klamať, ako nebolo to ideálne, ale myslím si, že som sa cítil celkom dobre, potom už tie posledné dve tretiny a ešte to bude podľa mňa asi trvať 1-2 zápasy, aby som do toho dostal, keďže ostatní chalani hrali zápasy a boli v tom zápasovom tempe a ja som respektíve mesiac a pol nič nerobil, ale nedalo sa mi moc robiť s tou nohou a tým pádom mi to tak trochu stagnovalo s tou kondíciou a hlavne som nemohol chodiť na ľady, čo bolo trochu ešte ďalšie plus do toho, že nie som moc rozohraný a zase jak máme keby začiatok sezóny, by som povedal. Jaké bylo ten měsíc a půl se na to jenom dívat, protože se zdálo, že v těch posledních zápasech, jak jste hrál, tak už ty výkony byly to potom. Jakože. Pozeralo sa mi na to hrozne, keďže každý hráč chce hrať každý zápas a takéto respektíve nešťastné zranenie a hlavne na tej reprezentačnej prestávke sa zraniť na respektíve 6 týždňov je celkom náročné a ja by som tak povedal, že bolo to také nudné, respektíve keďže chalani chodili aj na 3-4-dňové tripy a ja som tu bol iba sám a respektíve s nejakými chalami, ktorí ešte necestovali a podobne a nie je to nejaké optimálne, keďže som sa cítil tak trochu z toho týmu, nie že taký trochu odstrčený, keďže nemohol som nič ovplyvniť a keď sa iba pozriem na to zhora, tak je to také nie že nudné, ale proste mi to už chýbalo a už som sa chcel akože čo najrýchlejšie vrátiť a vďaka Bohu, že to bolo rýchlejšie, ako sa predpokladalo. Když to zranění přišlo, bleskla hlavou okamžitě olympiáda, jakože kdybyste to náhodou jako nestihl v tu chvíli, kdy se to stalo? Tak určite áno, respektíve mi to premietlo sa mi to hlavou, keďže tie súpisky už musia byť uzatvorené, neviem presne teraz do konca decembra alebo začiatkom januára. Mi to tak trochu respektíve ovplyvnilo, keďže som nebol na očiach a nič som nerobil a ostatní chalani hrali zápasy a
a potom mohli sa viacej ukázať a je tam vždy taký ten otáznik, že či sa vrátim taký istý, ako som, aký som bol predtým a že či to zranenie nejako neovplyvnilo moju výkonnosť a ja som sa snažil vlastne čo najviac trénovať a dostať sa do tej formy, keďže ten gól je samozrejme olympiáda z toho reprezentačného hľadiska a tým pádom mi to iba tak trochu pokazilo plány, ale už vďaka Bohu som naspäť a dúfam, že to bude už iba lepšie a lepšie. Děkujeme. Ďakujem pekne.